vykročil mladý k horám proti noci a navždy zaspal prostred polany. Svet zmenil sa, však hrob jeho, akoby včera kopaný. Hrob, sarkofág, len bez oslavných textov. Bezpečnejšie dnes faraónsky hrobiek, tu jeho slávu možno vyčítať. Stojím a mlčím. Plôtik obchádzajú jak verné stráže, vetry studené. A chladné tône svrčín ležia v tráve, ako zástavy nad ním sklonené. Po hymne Slovenskej republiky, ktorá slavnostne otvorila spomienkový akt pri príležitosti 78. výročia Slovenského národného povstania, sa začala tradičná spomienka, ktorá sa konala v piatok 26. augusta o 15. hodine na námestí Mieru. Zúčastnili sa aj predstavitelia vedenia mesta, poslanci mestského zastupiteľstva a zástupcovia politických strán a občania mesta Holíč. Po úvodnom privítaní a básni v podaní Márie Gotlibovej vyjadril slová vďaky hrdinom Slovenského národného povstania vo svojom príhovore aj primátor mesta Zdenko Čambal. Stretávame sa tu pri pomníku padlých na námestí Mieru viackrát v roku. Ale dátum 29. august, ktorý si pripomenieme budúci týždeň, je jedným z najdôležitejších milníkom v moderných dejinách Slovenska. Milníkom, kedy sa množstvo žien, mužov a aj mladých ľudí, ktorí teprv odrástli z detských šiat, rozhodlo postaviť sa na stranu práva, demokracie a hlavne slobody. Tých ľudí, ktorí sa postavili v tom období, naše prababky, pradedovia, babky, dedovia, na stranu dobra proti zlu, si musíme vždy pripomínať. Lebo pomohli Slovensku sa pridať na stranu víťazných mocností a tým aj ukončiť toto najstrašnejšie vraždenie v ľudskej civilizácii ako víťaz. Po príhovore vzdali všetci úctu tým, ktorí položili svoje životy za našu budúcnosť položením vencov a kvetín. Na výročie Slovenského národného povstania a blížiace sa výročie významnej udalosti v novodobých dejinách samostatného Slovenska, Dňa ústavy Slovenskej republiky, ktoré si pripomeníme 1. septembra, sa v piatok o 17. hodine konalo pri Veternom mlyne tradičné spomienkové podujatie spojené so zapálením vatry ústavy. Okrem vedenia mesta, pozvaných hostí, sa podujatie zúčastnilo i množstvo Holíčanov. Primátor vo svojom príhovore vyjadril dôležitosť prijatia Slovenskej ústavy a spomenul i význam Slovenského národného povstania. Každý rok sa tu tradične takto stretávame na vatre ústavy, ale treba si uvedomiť, že tie dva sviatky, ktoré za sebou nasledujú, že jeden nadväzuje na druhý. Pripomíname si tento rok 78. výročie vypuknutia Slovenského národného povstania, naozaj jedného z významných míľníkov a medzníkov novodobej histórii Slovenska. A treba si povedať, že keby nebolo Slovenského národného povstania, nebolo by pravdepodobne ani dnes samostatného Slovenska a nebolo by ani ústavy. Čo sa týka SNP, jednoznačne klobúk dole pred tými mužmi, ženami a taktiež, ako som hovoril na námestí, odrastenými deťmi, ktorí našli tú odvahu a postavili sa proti tej zlovôli nacizmu a fašizmu, ktorý na Slovensku vládol. A vďaka týmto ľuďom, týmto odvážnym vlastencom, sme sa pripojili bok po boku k víťazným mocnostiam a tiež sme sa mohli pasovať za jedného z malých víťazov v tej najkrvavejšej vojne v novodobej histórii ľudskej civilizácie druhej svetovej. Čo sa týka ústavy,
Myslím si, že ten 1. september je plným právom ako voľný deň, ako sviatok, nakoľko sa po vyše 200 rokoch v tom 1992. roku naplnili emancipačné snahy slovenského národa. Pol roka po prijatí, ani ne pol roka, 4 mesiace po prijatí ústavy vznikla samostatná Slovenská republika a ten dokument zvaný Ústava Slovenskej republiky je dokumentom, ktorý nám tiež otvoril dvere do spoločnej európskej rodiny. Čiže ústavu si vážme, diskutujme o nej, ale samozrejme ju nemôžeme znevažovať a na ústavu každý jeden Slovák by mal byť hrdý. Po oficiálnej časti podujatia bolo pre návštevníkov pripravené občerstvenie a atmosféru spríjemnila i hudobná skupina.